11. Koľko máme stupňov, nepíše ti? Zase je minulostné. Tečú sa voda, ktorá je tu všade. Zase banány. Zase moje Zase. Koľko je stupňov? Stále na tomto mieste, ja viem. Ujo tu pestuje inak bazálku. To je bazálka. A metu. Na mochita. Krásne je dneska. Sme hovorili, že minule bolo preplnené, že sa nedá kde sadnúť, ale pozrite sa, všetky sedačky sú prázdne. Merhaba Adnan Bey. Hoş bulduk. Pozrite sa. Toto je Alanya. To je nádherné. Stupňová voda. Vonky ukazuje 24 tiež, ale určite nejaký 27. Je veľmi teplo. A trošku máme vlny dneska. To je krásne. A zase piesok. Už musíme ísť aj niekam inám, aby som vám ukázala iné pláže. Určite pôjdeme. Ukážem vám aj Inčekum pláž, keď chcete niekto úplne piesočnatú. A ukážem vám aj Gazipašu, kde máte samé kamene. Dnes máme naozaj nádherne, ako som hovorila. Predstavte si, žiť v takejto krajine, kde máte stále takto krásne teplúčko. Ale nie, máme aj chladno. Február, marec, hej. 2 mesiace z celého roka, kedy je trošku chladnejšie. Ale nie, vtedy mám aj čiapku, normálne aj bundu, všetko, lebo naozaj zima je nejakých 10 stupňov, takže to nie je veľmi príjemné. A keď vám fúka ešte od mora, tak je to fakt, že zle. Ale inak dovtedy máme 10 mesiacov takto slniečko. Nechcem vás tak naštvať, ale je to tak krásne. Ale nie. Aladin hotel. Na neho sa stále pýtate, že kde je. To je on. A tu hneď máme aj tú pláž. Ty chodíme stále. Vyzerá toto prázdno. Není prázdno. Všetci sú na pláži. Na lahatkách nikto. Ja pozrite, Husejna hraje tavlu. To je taká turecká hra. Tu máme ešte jednu hru OK, ktorú hrajú tiež pri čaji. Fakt neviem, jak sa hraje tá hra. Skúšala som to hrať asi 3-krát, doteraz som to nepochopila. Kaç o? 5-5. 5-5. Güzel. Aldık oyunu. Maşallah. 1, 2, 3, 4, 5. Maşallah. 6-2 aldık. Lan elimizde oyunu verdik be. 4, 6. Şu 6, şu da 4. Oy. 6 aldı. Ana. Bak 6-6 işte böyle. Hadi oğlum 6-6. Gelsin olur ki 6-6. Valla son arka yine bir şey oldu yani. Kto vyhral? On vyhrával. On vyhráva? Ja vyhrávam. 1-1 zlato. Jeden ja sam vyhrával, jeden on vyhrával. Čiže remíza. Remize ano. Okej. Remize je. Buyurun efendim. Attın mı? Oynadım. Attın mı? Ne zaman? Minula som zdieľala video tiež, že sme boli tu na Kleopatrinej pláži a ste mi hovorili, že prečo má Kleopatra pláž kamenné platne alebo doslova betón.
Nie je to betón, je to naozaj kameň. Ono Kleopatrína plášť celá bola úplne bezproblémová, bol to len piesok, ale rokmi sa to dno nejako posúvalo a bohužiaľ na určitých častiach sú tieto kamenné pláty, napríklad na 18, na 19 až po 22, ale záleží podľa hotela, ktorý sa tam nachádza, lebo ten hotel sa to môže vyčistiť, oni potom vysekávajú a potom tam sa môžete kúpať. Ale napríklad tu na 11 je úplne čistúčko, nie sú tu žiadne kamene. Dokonca minulý rok tu boli nie kamenné platne, ale v more, keď pôjdete nejaké 3 metre, tak tam vidíte, že sú veľké kamene, tak tie vybrali, napríklad vyčistili to. A tiež jednotka, dvojka, až sem po 11 nie sú žiadne kamenné platne. Sem tam sa nájde niečo, ale to hneď uvidíte, čiže môžete ísť na vedľajšiu pláž. Čiže nie je to všade, nie je to na celej Kleopatrínej pláži. Pozrite sa. To je trikysové. Vidíte? Vidíte to? Tu v Alani normálne máme tak 1,5 metra, 2 metre a potom máte spád v mori. Ja neviem, či to je zemetraseniami, alebo čím to vlastne, alebo odstúpilo na more. Ustúpilo trošku, to je vidno. A ešte stále stojíme. A môžeme ísť, jak ďaleko? Ešte stále môžeme ísť ďalej a ďalej a ďalej a ďalej. A stále človek stojí. Čiže to je super. A tu už je ďalej. Už vysoká voda. Ukáž, jak si ďaleko a stále stojíš. Stojíš ešte? Ešte stojíš? Ešte jedu. Wow. Až sem. Až sem? Až sem? Pozri sa. Tady stojím. Tak to ďaleko je. Až tam stojí.